Lego duplo príbehy. Smetiarský voz. Dobrý deň, pani. Dobrý deň, pán smetiar. Tento týždeň mám pre vás veľa smetia. Áno, to vidím. Hej, vám ho zoberiem. A už to ide hore. Zum, zum, buch, buch. A už je to preč. Už ho nesiem v smetný kôš. Tak a tu ho máte. Ďakujem. Nemáte zač. Dovidenia. Dovidenia. Vrum, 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 vrum. Kleng. O nie. Môj smetiarský voz sa pokazil. Musím zavolať do servisu. Pip, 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 pip. Pip, pip, pip. Haló, je tam servis? Áno, tu je servis, ako vám pomôžem? Môj smetiarský voz sa práve pokazil, potrebujem pomôcť. Za chvíľku tam budem. Len naskočím do svojho auta. A teraz poďme zachrániť smetiarský voz. Vrum, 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 vrum. Vrum, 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 vrum. Dobrý deň, aký máte problém? Ja neviem, jednoducho sa to zrazu zastavilo. Viete to opraviť? Ešte neviem, najprv musím vidieť motor. Tak, teraz to musím otvoriť. Aha, áno, áno. Teraz potrebujem nejaké nástroje. Budem potrebovať, ktorý nástroj, kde je? Aha, tento. Teraz sa pozrieme to ešte raz. Vzum, vzum, bum, bum, buch, buch, zup, zup. Teraz to ešte odložím. No, malo by to byť opravené a teraz to prosím vyskúšajte a uvidíme, či to bude fungovať. No dobre, tak to skúsim. Vrum, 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 vrum. A znova funguje. Ďakujem vám veľmi pekne. Nemáte za čo, dovidenia. Dovidenia. Vrum, vrum. Vrum, vrum. Hasičské auto. Tuturu, turu, turu, tuturu, turu, turu, tuturu, turu, turu. O nie! Tá budova horí, musím zavolať na hasičskú stanicu. Pip, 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 pip. Áno, aký máte problém? Som na Severskej ulici číslo 6 a potrebujem hasičské auto, pretože horí dom. Áno, hneď tam budeme. A teraz rýchlo poďme. Tu je ten oheň, potrebujem ho uhasiť. Musím vyjsť hore na rebrík.
Zoberiem si svoju hadicu a môžem hasiť. A hotovo. Dom je zase v bezpečí. A teraz sa môžem vrátiť naspäť na hasičskú stanicu. Vrum, vrum, vrum. Pizzeria. Ach, to máme pekný deň. Dúfam, že budem mať dnes veľmi veľa zákazníkov. Pizzeria. Poďme si dať pizzu. Toto je krásne miesto. Sadnime si a počkajme na obsluhu. Dobrý deň. Vítajte v mojej pizzerii. Dnes máme na výber jednu salámovú a hubovú pizzu. Ktorú by ste chceli? Ja by som si dala salámovú pizzu. A chceli by ste k tomu aj niečo na pitie? Áno, jeden čokoládový milkshake. Áno, hneď to bude. Tak a vyberme pizzu z rúry. Tu je vaša pizza a za chvíľu sa vrátim s vašim milkshakeom. Nech sa páči, tu je váš milkshake. Ďakujem. Keby niečo ešte trebalo, stačí ma len zavolať. Pip, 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 pip. Drn, drn, drn. Haló, tu je pizzeria. Ako vám dnes pomôžem? Dobrý deň. Prosila by som si jednu šunkovú pizzu. Áno, hneď to bude. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Tuturu, turu, turu, tuturu, turu, turu, tuturu, turu, turu. No a kde je ten doručovák? Vrum, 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 vrum. Aha, tu si. Táto pizza ide na ulicu Kvetov číslo 6. Ponáhľaj sa. Áno, dobre, ponáhľam sa. Ahoj, ahoj. Vrum, vrum. Vrum, vrum, vrum. Dobrý deň, tu je vaša pizza. Dobrý deň, ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Priechod cez priecestie. Uhú.
ding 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 ding. Vroom, vroom, vroom. Ding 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 ding. Vroom, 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 vroom. Ding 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 ding. Beep beep. Vroom, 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 vroom. Vroom, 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 vroom. O nie, neviem sa ani pohnúť. Pomôc. Prosím, niekto, pomôžte mi. Už idem, už idem. Iba chvíľku počkajte. Píp, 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 píp. Vrum, vrum, vrum. A ste zachránení práve včas, predtým, než príde vlak. Vlaková stanica. Tuturu, turu, turu. O, vlak ešte neprišiel. Ešte musím počkať. Zatiaľ si sadnem a tak budem čakať. La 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 la. Dobrý deň. Príde vlak skoro? Áno, za chvíľku by mal prísť. Dobrý deň. Dobrý deň. Vlak z kockového mesta do veľerybieho mesta prichádza. Píp. Toto je naša zastávka. Poďme, rýchlo vonku. Toto je môj vlak. Mala by som rýchlo nastúpiť. Toto je aj môj vlak. A teraz poďme domov. Dobre, dovidenia. Vlak
z kvetinového mesta do guličkového mesta prichádza. Pip, pip. A toto je môj vlak. Ja idem tiež. Vlakové nešťastie. O nie! Vlaky sa zrazili a teraz horia. Musím zavolať na hasičskú stanicu o pomoc. Takže tu je ten požiar, ktorý musím uhasiť. Ešte si zoberiem hadicu. A môžem hasiť. A teraz voda. A teraz je už požiar uhásený. A teraz to môžem nechať opravárom, aby to všetko dali znova dokopy. Tak, a musím znova poskladať všetky vlaky, aby fungovali. Tento kúsok ide sem. Tento kúsok ide tu. A tento kúsok príde sem. Ups. Ups. Tak. Tak a jeden vlak je už hotový. Teraz na ten druhý. Táto časť ide sem. Tento kúsok ide tu, dozadu. Tento kúsok je do stredu. Ups! A posledný kúsok ide sem. Tak. A teraz sú oba vlaky opravené. Vrum, vrum, vrum. Bum, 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 bum,